A komu sa nepáči, nemá spať. Ja som srandy také na dávke, viete, to srandy. To srandy jedno. Tak aj vás niekedy sa celý deň napadne na katrana, ne? No. Že chodte všetci do piče, tá pesnička, hej, kontraktát. Jasné. Jasné. Ahojte, ja som Jaro, mám 30 rokov. Čo ma telefonujete? Kamerujeme. Budete hviezda na internete. Tak som už. Áno. Najväčší. Tak už som dosť, ale 8 eur. Mestský policajt mi dal 1 euro. Zastavil auto a on stiahol okno. Poď sem, poď ku mne. Ja som myslel, že to zlako trošička, nie je problém. Môžem ti teka, nie, ja som nerobím. A volám ako to, poď sem, stiahol okno. A boli sa stále dvaja chodení. A ja som sa zlakol, že bude pýtať doklady a tak, občansky a tak. A mi hovorí, Jaro, som ťa videl na internete, ty si vierna. Tu máš euro. Ešte mestský policajt mi dá euro. A potom som si povedal, netreba všetkých mestských hádať. Do jedného vreca. Áno? Dal mi peniaze. Mestský policajt mi 1 euro dal. Cez okno mi dali 1 euro. Tu máš. Ja mi 1 euro. Paráda. Už som na víno. Popijam. No, poviem pravdu, popijam. Tak čo? Každý. A my vlastne teraz chcem tu ísť do jedného baru. Chodia veľa mladých ľudí a taký vchod je. Točíš stále? Točím. A daj to na internet. Dáme. Je tu jeden pekný bar, chodia mladí ľudia. Ale mne nejde do hlavy, sú to mladé slečny. Včera sa mi 2 prihovorili, tak toto, hento, Jarko, toto, hento, tamto. Kúpili mi palenku, ale takú drahú. Jak sa volá? Taká biela, ale není to vodka. No kúpili mi palenku, 2 poleci mi kúpili a toto, hento, tamto. Lenže ja neviem prečo, mne sa mladé dievčatá nepáčia, také 18, 19, 20. Tak už mám 33, áno. To ide s vekom. Jasné. To ide s vekom, myslím, že čo som pedofil. Že som ja pedofil 18, keď mám 33. Ale a na druhej strane, v ďalšom časopisu som čítal, že taká staršia žena je múdrejšia, vie viacej rozmýšľať okolo deťoch a je múdra. Pravda, to je trošku. Zamyslíme sa trošku nad tým. Taká 18-ka, toto, tamto na diskotéku do baru, ale už taká 30-ročná do roboty, domov, niekde ísť na chatu a tak, hej, má, áno? Hej. 18-ka doby na diskotéku. Ja už diskotéky nebavím. Konec filma. Lebo príde za chvíľu pán Gasparuč. Odkážte niečo na internet. Ľuďom, čo vás Nejakú budú pozerať. múdrosť, aby A sa viete poučili. to dať na internet? Vieme, samozrejme. Áno. Odkážte deťom, nech veľa papajú mrkvu, alebo... No, nie. Ľuďom, dospelým, ktorí majú veľmi rozumu a tak. Ľudia zlatí, treba myslieť ekonomicky. Neviem, či Fico myslí ekonomicky, alebo Dzurinda hore dole všetci politici dookola nás, či myslia ekonomicky. Ale ja si myslím, treba myslieť ekonomicky. Áno, a čo je ekonomika? Áno, potrebovali by sme niečo vyrábať, Slovensko, vyrábať a predávať. Áno, niečo vyrobím, sošky, auta robiť, už auta, súky a motor pri Žiline, áno. Niečo proste vyrábať a predávať. A mať peniaze. To je ekologika. Ekonomika. Áno, a na tom by Slovensko zbohatlo.
Možno nie veľa, ale trošku. Ja rozmýšľam ekonomicky. Ja sám podnikám. A mám. Ale mám len málo. Zatiaľ. Ale potrebujem viac. No, to je všetko. Konec. House. Stopni za tým červeným.